OK guys, takže vítam vás u tohto nového krátkeho videjka. Chcel by som sponzorovať môj server, ale to není všetko. Z tohto jedného serveru vyjde asi dokopy 50 dielov, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Tak a rád vás uvidím potom na mojom serveru. Server bude bývať online. Vždycky cca v 15:00. Offline bude cca v 21:00, takže joinujte sa na túto IP adresu a díky, že ste sa pozreli na toto videjko. Takže čau.